väčšina tých Shakespeareových tragédií, väčšinou tá prvá časť je viac komediálna, až potom príde dráma, tragédia, tak Rómeo a Júlia je vlastne typickou ukážkou toho, že vlastne tu hlavne dvojka samozrejme má tie vtipné veci, ale vidím, že Jano to postaví asi v takom duchu, že ten otec je mierne pod papučou, alebo je mu viac menej jedno veľa vecí, ale jeho manželka je agilná a vlastne cieľovedomá, takže ťahá ho ako nejakú reťaz za sebou. Ale on má predstavu úplne pohodovejšiu o živote a o živote svojej dcery než ona. Myslím, že sa môžu tešiť na vynikajúcu hudbu a ja predpokladám, že aj okrem výborných speváckých výkonov. Ak prišiel dnes k vám mládenec, čo túži byť jej snúbenec. Romeo, vo vzduchu som zavetril zub pre tuchu. Strach mám, dovolte mi vziať si ju, ja rádi chcem Júliu. Aj o veľmi vtipné momenty a veľmi dobré herecké vypracované. Zaľúbený. Do Júlie. Do Júlie. To je Júlie. Identifikuj Júlia. Nič iné. A budete dobrí.